Dnes si pripravíme recept na kvasenú zeleninu, alias po anglicky povedané pickles, ktorú sme pripravovali spolu s našimi hostiami na pobyte z Bravo Life u nás na Bali. Určite by som vám veľmi rada povedala niečo k kvasenej zelenine a prečo ju kvasiť. Kvasenie ako uchovávanie zeleniny na zimu sa v našich zemepisných šírkach zachováva po generácii. Nebola to len kyslá kapusta, ale aj čalamáda, kyslé uhorky a rôzna iná zelenina, ktorá sa kvasila dlho aj celú zimu v sudoch. V niektorých rodinách pripravujú dokonca až 7 druhov kvasenej zeleniny. Ja vám dnes ukážem, ako si po každom detoxe doplňujeme probiotika do našich čriev, ktoré sú hlavne po detoxikácii na ovocných a zeleninových šťavách veľmi dôležité. A ak by mi v tejto chvíli nevypol mikrofón, tak by ste sa určite dozvedeli, že kvasená zelenina v črevách vlastne čreva regeneruje, vytvára zdravú mikroflóru, udržuje rovnováhu žalúdočných šťav a tým zlepšuje trávenie. Okrem toho napomáha k acidobazickej rovnováhe, posilňuje imunitu, podporuje krvotvorbu, má antitoxické a antioxidačné účinky, je prirodzeným zdrojom enzymov, minerálov a vitamínov, podporuje chuť do jedla, zabraňuje tvorbe žalúdočných vredov, potláča neprimeranú chuť na sladké a obnovuje črevnú mikroflóru. A na tento úplne najzákladnejší recept budeme potrebovať bielu kapustu, mrkvu, cibuľu, cesnak, čierne mleté korenie a soľ. Kapustu si nakrájame na prúžky, mrkvu nastruháme buď na struhadle alebo škrabkou julien, cesnak si rozpučíme, cibuľu nakrájame na kolieska, zasypeme poriadne soľou a čerstvým mletým čiernym korením. Teraz vám neostáva nič iné, len miešať a miešať a miešať a miešať, až kým z toho nedostanete poriadnu dávku šťavy. Áno, presne takejto šťavy, pretože práve tá nám pomôže podporiť tvorbu mliečneho kvasenia. Teraz už len naplníme čistú sklenenú fľašu, dáme pozor, nech je zelenina pekne pod šťavou, zatvoríme veko a necháme 5 až 7 dní kvasiť na tmavom a suchom mieste. Po 5 až 7 dňoch nám pickles vydrží v chladničke po otvorení 2 až 3 týždne. Ako vidíte, pickles sa môže skladať z akejkoľvek zeleniny, hlavne je vlastne tá šťava a soľ. Ostatné je na vás. Ďakujem veľmi pekne, že ste sa na toto video pozerali a teším sa na ďalší recept. Ahojte!